Milí naši priaznivci, ako som už pred istým časom spomínal, Zemplíniana je zameraná nielen na propagáciu a prezentovanie zaujímavostí, ktoré máme v tomto regióne, ale aj na predstavenie ľudí, ktorí pochádzajú zo Zemplína a prerazili v rámci celého Slovenska, Európy, ale môžeme hovoriť, že v niektorých prípadoch aj sveta. A je mi veľkou cťou privítať pri prvom takomto vysielaní, alebo môžeme to nazvať talk show, príjemný rozhovor, Michala Tkáča. Ahoj, Michal. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Spolu majiteľa a spolukonateľa firmy Virtual Medicine, čiže virtuálna medicína v slovenskom preklade, ktorý sa pred niekoľkými dňami vrátil z, nazvime to, štipendijného, študijného, vládneho pobytu v Južnej Kórei, ktorý trval niekoľko mesiacov. Takže, Michal, možno mnohí Michalovčania ťa poznajú z pôsobenia vo folklórnom súbore Zemplín. Ty si tanečník, ktorý vzišiel z radou týchto folkloristov. Ja si ťa pamätám ako žiaka gymnázia Pavla Horova, úspešného žiaka, na ktorého sme samozrejme hrdí. No a za tie roky, lebo máš už 30 rokov, sa toho dosť zmenilo, najmä od toho roku 2016, keď si mi spomínal, kedy vznikla vaša firma. Takže skús našim priaznivcom a divákom povedať, čo ťa viedlo k tomu, aby si začal študovať tú virtuálnu realitu, virtuálnu grafiku, lebo ty si absolventom Vysokej školy muzických umení v Bratislave, fakulta televíznych a filmová fakulta. Takže skús nám povedať, čo viedlo teba konkrétne k tomu, aby si sa dal práve na takúto dráhu. Lebo ono to znie dosť umelecky, ale pritom je tam samozrejme aj nejaký umelecký predpoklad, ale vyžadujú sa aj nejaké samozrejme technické znalosti. Veľmi dobrý postreh. Rozhodne veľa ľudí si myslí, že keď sa človek prihlási na Vysokú školu muzických umení, že je to len o umení a práve tam je ten zaujímavý prienik na filmovej a televíznej fakulte pri kameramanskej tvorbe a vizuálnych efektoch, že nie je to len o umení, je to aj dosť o technickej vede. Robíme tam s počítačmi v budúcnosti, alebo myslím, že už teraz dokonca pán profesor Labik, ktorý bol vedúci môjho ateliéru, dokonca otvára aj herný dizajn. Čiže vlastne začnú sa zameriavať aj na tvorbu hier. Čiže je to tak, je to aj o tých technológiách a práve to bol nejaký ten vstupný. Len je zaujímavé, prepáč, že ti do toho skočím, že už aj na vysokých školách sa bude učiť tvorba počítačových hier. No. Ten trh je obrovský a veľa ľudí si v dnešnej dobe uvedomuje, že digitalizácia je kľúčová. To vidíme aj teraz. Vlastne všetko pred pár rokmi si človek nedokázal predstaviť, že bude riešiť jednoduché bankové operácie v mobile a teraz málo kto vstúpi do banky. Všetko rieši z toho telefónu. Takže tá digitalizácia je veľmi, veľmi dôležitá. Vidíme to aj cez COVID a akým spôsobom sme mohli komunikovať a vzdelávať sa vďaka týmto informačným technológiám. Takže hej. Si zaslúžil šancu, jednoducho možnosť realizácie, ale možnosť aj jednoducho, aby ťa to živilo niekedy v budúcnosti a relatívne dobre živilo, lebo to sú vlastne technológie budúcnosti. Sranda je tá, že presne ešte počas školy na GPHčku, tak ja som si nebol istý, že čo chcem vyštudovať. Bolo veľa možností, ale nikdy som nebol presvedčený, že wow, že to je to. A vtedy som našiel vizuálne efekty, to bol druhý otvorený ročník. A mne sa hlavne páčilo to, že dokázali sme v počítači vytvoriť niečo a ukázať ľuďom niečo, čo neexistovalo. To je ako teraz, keď vidíte filmy Iron Man alebo je to 3D animácia, to je ako keby digitálne sochárstvo, vytvorený 3D model, ktorý sa naanimuje, nasvietí, natexturuje, pridajú sa tam nejaké detaily, vyrenderuje sa, čiže sa vytvorí ten počítačový obraz a spojí sa to, dajme tomu, s videom natočeným z kamery a tým pádom vzniká tento vizuálny efekt a my máme dojem, že ten digitálny objekt skutočne je v tom natočenom zábere. To sú vlastne tieto vizuálne efekty. Čiže firma, do ktorej si neskôr vstúpil,
vstúpil a stal si sa spolu majiteľom a spolukonateľom, sídli v Bratislave, lebo naozaj je to centrum, ktoré ako magnet priťahuje talenty z celého Slovenska, ale dovolím si tvrdiť, že možno aj z celej strednej Európy. Čiastočne možno je to tak, možno je to čiastočná pravda, ale naozaj je tam veľmi veľa cudzincov, ktorí už zacítili možno, že aj v Bratislave sa dá svojím spôsobom presadiť. Takže ako taká firma, ktorá začala ako startup, čiže úplne ako nejaký pokus, do ktorého nejaký investor nalial nejaké peniaze s predstavou, že niekedy mu vlastne táto firma bude prinášať istý zisk. Ako sa táto firma rozbieha a čo je potrebné k tomu, aby sa presadila, lebo už prezradím trošku dopredu, vy už spolupracujete s gigantmi technologickými, ako je Google, Meta, čiže vlastne Facebook a s ďalšími. Čo vlastne stojí za tým? Ako sa človek dokáže presadiť? Chlapec Michalovec v Bratislave. Jasné, ono to všetko má nejaký prírodzený vývoj. Vlastne keď som išiel do Bratislavy na vysokú školu, tancoval som dlhé roky v Zempline, takže bolo celkom prírodzené, že pôjdem skúsiť šťastie aj v Lučnici. A tam ma teda nakoniec prijali a nevyhodili. A mal som to šťastie na Tomáša Brngala, ktorý je zakladateľom Virtual Medicine. A my sme sa stretli na tréningu, keď som si robil niečo s notebookom na sále, keď sa ostatní tam tancovali. A zrazu prišiel ku mne a začal sa pýtať, že čo robím. Ja som mu vysvetlil, obidvaja sme zdieľali nadšenie pre technológie a pre inovácie, hneď sme si sadli. No a vlastne potom prišiel za mnou, že má dobrý nápad a chcel by vytvoriť anatomický atlas, pretože on keď sa učil na skúšku z anatómie, tak si kreslil jednotlivé anatomické štruktúry na ruku, aby si dokázal ľahšie predstaviť tieto názvy a všetky tie štruktúry a vzťahy medzi tými štruktúrami. Tak vtedy vlastne vznikla technológia virtuálnej reality, respektíve sa presadila znova, lebo ona už mala nejaké cykly už v 90. rokoch a podobne, len tá technológia nebola dostatočne dobrá na to, aby sa osvojila nejakým masám. Tak vtedy vlastne prišiel za mnou, ukázal mi taký ten prvý telefón s takou krabičkou, kde si to dalo vložiť. A ja som videl prvýkrát, vtedy to bol rok 2015 a videl som prvýkrát technológiu virtuálnej reality a povedal som si, wow, že to je presne to, čo chcem v živote robiť. Tak som sa vlastne pridal a vtedy v roku 2016 vznikla oficiálne ako SROčka Virtual Medicine. No a začali sme vyvíjať, získali sme investíciu a mohli sme si dovoliť ďalších kolegov, programátorov, 3D artistov, čiže 3D umelcov alebo tých sochárov. Sa už potom 2016 áno. sa stali známejšími. Tak a začali sme vlastne vytvárať ten anatomický atlas o virtuálnej realite, lebo našim hlavným produktom je anatomický atlas pre takéto zariadenie. Toto sú okuliare na virtuálnu realitu, ktoré majú ako keby takéto dve optiky. Sú to presne niečo také, ako máš ty na očiach, len s tým, že je tam za nimi displej. Čiže aký si tie okuliare, že nasadím na oči, tak pred sebou vidím digitálne prostredie. Áno. No a my sme vlastne v tomto digitálnom prostredí vymodelovali celé ľudské telo, ktoré pozostáva z 13 000 anatomických štruktúr. Sú tam všetky svaly, cievy, kosti, nervy, cievy, orgány a všetky ďalšie časti. A ja ako používateľ tejto aplikácie si dokážem nakonfigurovať kombinácie, ktoré chcem a keď ma zaujíma, že ako sa volá táto kosť, tak jednoducho chytím rukou, pozriem sa na vidím jej počasti, môžem sa pozrieť, aké svaly sa na ne upínajú. Ako sa to ovláda v rámci tohto zariadenia? A to je tá sranda, lebo čo je mojou úlohou v tejto chvíli? Keď sme začínali, tak ja som mal na starosti tým pre modelérov. Čiže museli sme vymodelovať celé to ľudské telo. Ale postupne, keď už podnikáte a robíte tieto veci, musíte byť flexibilní a konvertovať veľmi flexibilne podľa potrieb tej firmy a podľa toho štádia, že kde sa nachádzame. Teraz sa sústredím na user experience a user interface. To je používateľská skúsenosť a používateľské prostredie tej aplikácie. Čiže mojou úlohou je vymyslieť to, ako sa to bude používať tak jednoducho, že používateľ, ktorý predtým na hlave nikdy virtuálnu realitu nemal a dá si ju, tak bude vedieť veľmi intuitívne reagovať a veľmi intuitívne interagovať s tou aplikáciou. Čiže napríklad
Teraz ovládame našu aplikáciu len rukami. Tieto kamery dokážu rozpoznať naše ruky a prenesú moje ruky do tohto Držím ich vpredu niekde? Ono ich dokáže rozpoznať kdekoľvek okolo mňa a ono ich preniesie do tej virtuálnej reality. Čiže ja keď pred sebou vidím model tela a zaujíma ma lebka, dajme tomu, tak jednoducho sa natiahnem rukou, chytím si ju a držím tento digitálny prvok. A tá ilúzia je stereoskopická, čiže ja vidím reálny ako keby objekt, ktorý si môžem otáčať normálnym gestom. Keď chcem kliknúť na nejaké tlačidlo, jednoducho sa ho dotknem. A napríklad predtým sa používali ovládače. A ovládače mali tlačidla. Čiže keď som si chcel zapnúť nejaké menu alebo nejakú ponuku, tak som klikol na tlačidlo. Lenže teraz už v tej novej generácii virtuálnej reality ovládače nepotrebujeme, lebo sú zbytočné, komplikované. A my sme museli vymyslieť, ako teraz zapnem také menu, keď napríklad nemám tlačidlo. Tak sme vymysleli gesta, jednoducho sa pozriete na svoju ruku, otočíte na dlaň a vysunie sa vám ako keby panel, ako keby tablet, kde máte už svaly, cievy, nervy a jednoducho obcháte prst do svalov alebo do ciev a oni sa vám všetky zjavia v tom tele. A môžete robiť tieto vaše virtuálne operácie. Tým pádom rozdiel medzi anatomickým atlasom, ako sa to doteraz učilo 300 rokov, povedzme anatómia, s milión popismi každej jednej štruktúry. A rozdiel medzi týmto atlasom virtuálnej realite je, že nemáme len 2D ilustráciu, ale máme reálny 3D model, kde ja vidím do hĺbky a dokážem si tým pádom jednoducho nakonfigurovať to, čo ma zaujíma, ale takisto vidím priestorový vzťah medzi tými štruktúrami, čo je vpredu, čo je vzadu, aká vzdialenosť je medzi tými svalmi, ktorý sval je pred aké cievy pomedzi neho prechádzajú. Viem tam používať rôzne funkcie, napríklad rezov, že si viem odrezať tie svaly presne v pozícii, ktorú chcem, alebo máme takú špeciálnu funkciu, ktorá sa volá End Mode. Nazvali sme ju podľa filmu Ant-Man, kde sa zmenšíte 40-násobne a vy môžete lietať po tom tele. Úplne, že letíte do srdca, letíte do mozgu. Jedným tlačidlom si viete odpreparovať štruktúry. Že napríklad kliknete na, dajme tomu, lobu mozgu a ona vám zmizne. Keď ju chcete vrátiť späť, jedným tlačidlom alebo dotykom na virtuálny tablet ju môžete vrátiť úplne späť. Čiže viete veľmi rýchlo vyriešiť veci, ktoré by neboli ani možné s fyzikálnym alebo s reálnym kadavrom. Kadaver je ľudské telo, mŕtve, z ktorého sa učia. A problém, ktorý napríklad my riešime, je ten, že jednak je to veľmi nákladné pre univerzity mať tieto kadavre, ktoré ležia v taký veľký nádržiach, áno. Po druhé je to veľmi stresujúce pre študentov, lebo oni to vedia veľmi jednoducho pokaziť. Keď niečo odrežú, už sa nikto z toho učiť nebude. A je tam zápach? Je tam z toho takýto stres. Takto každý jeden študent si môže dať na hlavu headset a má vlastný kadaver, ktorý nesmrdí, môže ho pokaziť 100-krát, môže sa do neho zmenšiť, môže si ho nakonfigurovať ako chce. Máme tam animácie spravené, všetky, sú tam mikroanatomické modely a najväčšou výhodou je to, že my dokážeme prepojiť študentov a profesora spoločne do virtuálnej miestnosti, kde profesor napríklad z LA alebo povedzme zo Soulu presne sa pripojí a môže prednášať študentom na Slovensku. A oni ho všetci vo virtuálnej miestnosti vidia, ako by bol priamo pred nimi a on operuje toho človeka a ukazuje mi presne, aké sú postupy, aké sú tam štruktúry a vieme tam spojiť dokonca 100 ľudí, ktorí sa vedia na ňom pozerať. Viem, že momentálne vás vo firme robí, alebo je zamestnaných 15, samozrejme medzi nimi si aj ty. Koľko trval vývoj tejto veci zhruba? Čiže od prvotného nápadu a od založenia firmy až po nejaký taký produkt, ako si spomínal, také okuliare, kde bol len zasunutý mobil. A koľko asi trvá? Mesiacov, rokov, neviem. No jasne, od prvého nápadu už uplynulo skoro 10 rokov a od kedy máme reálnu firmu, kde spolupracujeme s 3D artistmi, s tými teda sochármi a s programátormi, tak je to už 8 rokov. A takisto aj tie modely, ktoré tam máme, sú extrémne komplikované vytvoriť, lebo tí študenti sa nemôžu učiť z chybných modelov. Čiže my, keď sme niečo vymodelovali, išlo to na univerzitu, napríklad Viedenskú, ktorý nám... Dobre, a tá pilotná verzia, nazvime to ten prototyp, koľko trval vývoj? Prototyp, myslím, že po nejakom
To už si úplne nepamätám, ale myslím, že po nejakom roku alebo 2 sme už dokázali. Ale my sme najprv začali s konceptom, že sme mali len kostru. A potom sme pridávali svaly, potom ďalšie veci. A dokopy, aby sme to dostali do toho stavu, aký to máme teraz, že je to už viac menej bezchybné a vedia sa z toho učiť napríklad na Stanforde, tak to trvalo 8 rokov vymodelovať tie anatomické modely. Dobre, z tvojich slov, a som sa aj dočítal, vyplýva, že naozaj vy ste akceptovaná firma v celom svete. Podľa tvojich vedomostí, koľko ešte nejakých takých startupov alebo firiem, ktoré sa venujú práve tomuto? Jasné, máme konkurenciu v Austrálii a máme konkurenciu na Tajvane. To je tí, o ktorých viem, ale nám je obrovskou cťou a my sme veľmi hrdí na to, že napríklad aj také významné inštitúcie, ako je Stanford, si skôr, než si zakúpia naše produkty, oni si veľmi dlho porovnávajú jednotlivé produkty. Oni si vedia od nás získať triál alebo bezplatnú verziu na nejaké časové obdobie a oni si detailne prejdú všetky tie štruktúry, prejdú si funkcionalitu tej aplikácie a v drvej väčšine prípadov si vyberú náš produkt. Pretože je intuitívnejší, je jednoduchší na pochopenie a tam je celý ten rozdiel, že nerobíme to ako biznis model pre peniaze, ale robíme to kvôli tomu, že tú prácu fakt milujeme a dávame do toho svoje životy. Ale svojím spôsobom aj potrebujete z niečoho žiť, lebo z vedy a lásky sa žiť dá krátko, nie dlho. Ty si spomínal, že vy máte teraz také prostredie, ktoré, lebo my sme sa predtým aj rozprávali, mne to veľmi pripomína prístup v rámci gigantu Google. Čiže zamestnanci vašej firmy, keď ty hovoríš, že vy sa neoslovujete, že zamestnanci, neberiete sa ako zamestnanci, ale ako kamaráti, tak máte nejakú vilu v Bratislave s bazénom, s veľkou záhradou a vlastne tam tvoríte. A spomínal si, že niekedy porady zvyknú bývať napríklad aj v bazéne. Je to naozaj také inšpiratívne, lebo vtedy sú odbúrané tie formálne veci a človek dostáva naozaj aj skvelé nápady. A mne sa páčilo, že vy príjmete nápad, ktorý vznikne medzi vami. Aký nápad to musí byť? To znamená, čo budete brať vo firme, že týmto smerom pôjdeme, alebo že toto je dobrá myšlienka, že pôjdeme týmto smerom. Ako to vlastne vzniká, tá myšlienka? Hej? Koncenzom? Ja neviem, niekto má väčšie právo, že povie, tak to bude? Ono u nás je veľmi kľúčové to psychologické bezpečie v našej firme a v našej firemnej kultúre, ktorú sa snažíme udržať. Preto sme si aj vybrali takéto startupové prostredie, vila, kde je bazén, aby si tí ľudia reálne cítili uvoľnenie. U nás funguje demokracia. Silnejší argument vyhráva a kopeckrát a ja sa môžem myliť, ktokoľvek sa môže myliť, ale keď niekto príde s silnejším argumentom, OK, zanalizujeme to, poviem si, dáva to zmysel, tak už to berieme ako nejaký najlepší alebo najvhodnejší fakt, ktorý máme. No a samozrejme my sa rozhodujeme na základe potrieb našich zákazníkov, lebo to je presne ten bateľský systém. Zákazník rozhoduje, čo je dobre. Nie my rozhodujeme, čo je dobre. My máme nejakú víziu, my vieme, čo chceme naplniť a čo chceme vytvoriť, ale už z analytiky, napríklad používania našej aplikácie, vieme, že ktoré funkcie sa používajú častejšie, ktoré sa používajú menej často. A keď napríklad nejaká univerzita príde s nápadom, že im by sa zišlo niečo také, oni nám často dajú vedieť a my to už vymyslíme tak, aby to bolo jednoducho použiteľné a implementujeme to, najmä tomu. To už je, teraz sme v takom štádiu, lebo už sme tú platformu ako keby dali do nejakého stavu a napríklad teraz to už nie je len o tom softveri a tej aplikácii v headsete, ale máme aj webový portál, kde sa môže škola pripojiť, vytvorí si nejaký test priamo v počítači a ten sa zobrazí všetkým užívateľom v headsete. Čiže tí študenti môžu sa testovať v aplikácii. Ako teda Meta si vyberie virtuálnu medicínu firmu zo Slovenska? Jasné. Meta, čo je vlastne bývalý Facebook, ktorý sa premenoval asi 2 roky dozadu, tak ich vízia a Zuckerbergová vízia je v podstate virtuálny svet, pretože chceme šetriť čas, chceme šetriť fosílne paliva, všetko možné. Vieme sa jednoducho spojiť vo virtuálnej realite vďaka takýmto zariadeniam. Tak celý ten segment teraz dlho tlačili hry. A oni si vlastne uvedomili, že vedeli to veľmi dobre, lenže tí developeri neboli v tom štádiu, aby vytvárali niečo iné ako hry.
Ale oni si uvedomili, že ak chcú presvedčiť ľudí, že tá platforma nie je len o hraní hier, ale že má mať aj reálny zmysel, tak začali vyhľadovať firmy ako sme my, ktorí vytvárajú edukačný alebo ďalší iný business content alebo obsah. Edukačný obsah. Čiže oni si uvedomili, že aby spropagovali svoju platformu aj na iný účel, ako je hranie, tak potrebujú osloviť takýchto developerov, ako sme my, s takýmto impact, s takýmto dopadom. S takýmto dopadom. A preto sme boli pre nich my zaujímaví, lebo videli, že naša aplikácia má reálny dopad. Je reálne používaná v viac ako 180 krajinách po celom svete. Používajú univerzity ako napríklad Stanford Medicine, používajú dokonca US Coast Guard, čo je pobrežná hliadka, na to, aby sa vzdelávali a vlastne stále sa smieme, že je používaná od Nového Zélandu až po okolo celého sveta, Takže pre nás je to veľkou cťou, že si tie univerzity niečo také vyberajú a práve keď nás osloví niekto ako Meta, že nás chce zapojiť do svojej kampane, tak je to pre nás veľké vyznamenanie a veľmi nás to motivuje pracovať ďalej. Už to, som spomínal, že vláda Južnej Kórey si vyberie vás a ten pobyt trvá niekoľko mesiacov práve v tej Južnej Kórei. Už to svedčí o niečom, lebo Južná Kórea je vlastne sídlom veľkých gigantov, možno spomeniem, neviem, či môžem Samsung, hej, to je jeden z obrovských zamestnávateľov a obrovských technologických gigantov, ktorý má sídlo práve alebo počiatky v Južnej Kórei. Čiže to musela byť nielen veľká výzva, ale veľká česť pre vás, že naozaj takáto krajina, vo súčasnosti Ázia sa derie míľovými krokmi dopredu. Môj názor, žiaľ, Európu necháva za sebou, ale toto je naozaj podľa mňa dosť veľké ocenenie vašej práce, že práve takáto inštitúcia, takáto krajina si vás vybrala. Jasné, ono to bol sám o sebe obrovský zážitok už len navštíviť takú krajinu, lebo ten kultúrny rozdiel je fakt veľký. A pracovať s tými ľuďmi a zoznámiť sa s nimi a vytvárať takéto pracovné kontakty. Samozrejme iná kultúra, iný prístup k práci, že práca na prvom mieste, ostatné veci až potom. Určite. Tá disciplína, ktorú Juhokorejci majú, je neporovnateľná s tým, ako fungujeme tu. Tam mám hovoriť o kultúre, alebo... Veľmi stručne môžeš kultúru, lebo mnohí ľudia to poznajú napríklad z istej automobilky, ktorá sídli pri Žiline. Tiež je to svojím spôsobom juhokorejská a spočiatku ten kultúrny šok a tie veci, ktoré zavádzali Juhokorejčania v tejto fabrike na výrobu aut, už to poviem, jednoducho vzbudzovali minimálne zdvihnuté obočie Slovákov, ktorí tam robili, ale potom si vlastne zvykli a zistili, že svojím spôsobom je to dobré. Ja som žil v Soule 4,5 mesiaca, ktorý má vlastne 25 miliónov ľudí a je v priemere asi 80 kilometrov. Je to fakt obrovské mesto a tí ľudia, ak by neboli disciplinovaní, tak by tam nemohli fungovať. A to bolo hrozne cítiť z tej kultúry. Človek si mohol nechať v McDonalde notebook, mobil položený na stole, odísť na 20 minút, vrátil sa a stal tam. Nekradne sa tam. Častokrát som tam našiel 4 bankomatové karty na zastávke. Nikto ich neukradol, ľudia ich tam priniesli. A to aj z nich cítiť ten rešpekt voči starším, sú tam špeciálne miesta, ľudia sa tam nepredbiehajú v radoch, ľudia sa veľmi rešpektujú a je to veľmi ako civilizovaná krajina, by som povedal. Ale cíti z nich aj takú limitáciu v tej kreativite. Tam, keď človek vyjde z toho systému alebo nevie, ako sa má zachovať podľa nejakých pravidel, tak je častokrát možno trošku nenapadne ho a ohnúť nejaké pravidlo, aby zaimprovizoval a vyriešil nejaký problém. Ale je to veľmi dobrá skúsenosť pochopiť a zažiť. Mal som možnosť prejsť celú Koreu naokolo, aj teda na hraniciach so Severnou Koreou, to bolo tiež veľmi zaujímavé. Vidieť ich tam cez ďalekohľad, Severokorejci okopávali zemiaky, to bolo tiež... No to je ten malý rozdiel medzi naozaj krajinou, ktorá progresívne ide dopredu a krajinou, ktorá ide progresívne dozadu. Bohužiaľ, no, politika, ale hej. Dobre, Michal, som rád ešte raz, že si prijal pozvanie k nám do Zemplíniany a našim cieľom je aj ukázať ľuďom na Slovensku, že Slovensko vôbec nie je priemernou krajinou, ako si mnohí myslia,
a že sa Slováci uspokoja s tým priemerným. Nie. Máme aj šikovných ľudí a toto sú vlastne naše devízy, ktoré môžeme ponúknuť svetu. Nie nerastné bohatstvo, ktorého máme naozaj málo, ale ľudia, šikovní ľudia a naozaj je čas vytvárať podmienky, aby takíto ľudia, ako je Michal Tkáč, našli uplatnenie doma, hoci o nich vie už celý svet, aby mohli rozvíjať svoj biznis, svoje predstavy, naplniť svoj život svojimi snami a jednoducho tým, čo chcú robiť práve tu, aby našli tie vhodné podmienky. No a na to je táto mladá generácia a my trošku starší, aby sme im to dokázali umožniť. Takže Michal, ešte raz ďakujem, nech sa vašej firme Virtuálna medicína darí a nech takýchto pozvaní zo strany vlád, ale aj technologických gigantov je stále viac a viac. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie v rámci celého nášho tímu, lebo je to naša dlhoročná tímová práca a to by som chcel aj povedať, že takéto veci nikdy človek nedokáže sám a je to konštelácii dobrých a kvalitných ľudí. Takže spájajte sa ľudia a robte, čo vás baví. Ďakujem pekne. Dobre, dovidenia pri ďalšej časti.